Horčím sa ma už nikdy nevolaj. Ahojte ľudia, dneska vás vítam pri novom videu, kde si zahráme kyslú hru. Challenge! Ochutnávku týchto všetkých kyslých vecí. Prvýkrát v štúdiu tu je Tatko! Tatko. Čau. Čau! Čo tu dneska máš? Dneska tu mám kyslú challenge. Takže ideme ochutnávať, čo? Áno. Čo si dáme prvé? Ja by som si dal prvé toto. OK, čo to je? Sol. Nech vidia všetci. No, máme tu Sour Patch Kids Strawberry, čiže jahodové detské žuvacie cukríky s príchuťou jahoda. Už som takéto cukríky mal, ale neboli také kyslé. Tak ich poďme okoštovať. Úprimne som zvedavý, aké budú. Ty si mal, ale daj si ešte jeden. A ja? Klasické cukríky, ktoré sú nie ani kyslé. No veď. Vyberám ja. Poď. Keďže ani neviem, čo tu je. Drinčík si necháme nakoniec. Toto vôbec neviem, čo je. Poznáš to? Nemal si to ešte? Nikde v živote. Takže je to... že vraj ovocné cukríky. Dobre, ďalšie cukríky. Neviem, jak sa to otvára, ale takýto obal, že... Demecký, dávaj. Sú do pivka v malej verzii. Ja neviem, no. To tu deti, keď si kúpia, tak strávia pol dňa iba tým, že to budú otvárať. Aha, vnútri sú zabalené. Vyberaj, koštuj. Prečo ja? Sú to takéto malé cukríky. Spolu naraz. Máš? Aha. Môžeme. Let's go. Ale je trošku lepšie. Čau, je trošku lepšie. OK. Sour Busters. Je kyslý. Kyslé je to ako hovado. Dobre, ale prvých 30 sekúnd a potom je to zrazu, že... Dobre, to súdkové pivo bolo také, že prvých 30 sekúnd za mňa, že humus. Hnusné to bolo, ja to tam... Bolo to hnusné, chuť zmizla a je to, že klasický cukrík, ale prvých 30 sekúnd fajn. Nejakých tak. Čo dáme teraz? Tak ja by som vybral toto lízatko. Lízatko, OK. To je lízatko, aha. Ktoré sa namačala tak do cukru. Lízanka s jahodovou príchuťou a kyslý prášok s jablkovou príchuťou na namáčanie. Ideme omočiť. Troška sa bojím. Tuto máme cukor a tuto máme lízatko. To lízatko je ako smrtka. Neviem prečo. Ideš. Ja prvý. Obetuj sa. Náslý najskôr. Nech to nabere čo najviac. No, teraz namoč. Ja neviem. Čo nevieš, namáčaj a koštuj. No. Boje to! Neboj! Dobre. Fuj! Je to zlé. Je to ako malta, fuj. Niekto to tu vymyslel. OK. Hnusné to je úplne. Má to nejakú úroveň kyslosti. Číslo 3. Hovorím, cestárska sol by bola chutnejšia. Ideme ďalej. Vidím tu nejaké krabičky. Farebné. To by sme si mohli dať predposledné, alebo? To si dáme teraz. Uvidíme, čo to povie. Dokiaľ sa bojím, lebo... Jazyk mám už vyšľahaný. Toto je, že úroveň 1.
otázka znie, že čo je úroveň 1, či je že málo, alebo že veľa. Ťažko povedať. OK. Aha. Takže tam sú takto, že cukríky. Aha. Na ruku. Čiže červená je úroveň Daj asi ruku. najhoršia. Krásne, toto máme všade rozprídané. Všetky naraz, nie? 4, 3. Že vôbec? Mne to chutí. Sour candy. Kyslé cukriky, ktoré sú není, že vôbec kyslé. Alebo že úroveň 1 je, že minimálne. Za mňa nič moc. Nič moc, čo sa týka kyslosti. Ale sú sladké. Ešte si to beriem. Bolo ti málo. Nápoj dáme nakoniec? OK. Ďalšie cukríky. To už som mal tiež, ale... Tiež si mal. Aha. Úroveň kyslosti nevidíme. Nikde. Otvárame. Takýto. Takže, aký prvý si dáme? Takže ja by som si... Povedal by som, že to je také halloweenské. Áno. Dobre. Dajme. Ja si dám čierny. A ja? Tento už vyzerá aj taký, že kyslý. Taká lepka tu je krásna. Neviem, či to dobre vidieť. Takže na zdravie. Čau. Fuj. Je to humus prvého stupňa. Musím si dať toto. Skombinovať to so sladkým. Ale opäť je to zase tá istá prvotná chuť, že podpáli ťa. No. Že je to kyslé. A na to musíš si dať. OK, potom už je to v pohode. Ale dáme to do pivového fúrka. Takže máme tu posledné. Toto je čupa čups. Zvuk. Oh yeah, like it. Ježiš, jak z toho. Ideš prvý, si starší. Normálne je to. Neviem, či to po tej kyslosti, čo už sme mali, to už neutralizuje. Je to normálne. Ako jablčný džús, alebo takéto. Tak si daj. Bublík tam je riadne. No čo? That's all? Ideme si to vyhodnotiť? Áno. Ideme top 3? Áno. Začneme trojkou. Za mňa trojka. Číslo... Na 3. mieste, neviem ako ty, ale... Je to lizatko, súhlasím. Je to lizatko, OK. Číslo 2, za mňa... Pivo. Súdok pivka, ktorý bol ozaj, že chvíľko... Kyslý, ale potom... Ten začiatok, počiatok bol, že fajn, OK. No. Jednotka kyslosti v tomto challenge, určite za mňa... Lepky. Boli, že... Pardon. Účinok na začiatku, že top, pretrvávajúci tiež tých 30 sekúnd a potom je to, že end. Dobre, ešte ma tu potrebuješ? Idem si vyplaknúť. Okay. Čau. Majte sa pekne, čau. Čau.
Mamina nás vrátila. A my sme nešli. To máme zjesť všetko. Všetko. Daj, ustav. Nazvi si to tam. Vidíš? Vôbec. Ja to zapijem. To je že hnus. Toto posúvam na prvé miesto. Asi som si to nemal dávať. Lebo vidíte, začalo to bublať. Horčím sa ma už nikdy nevolaj. Nie, tu sladkosti sa nebudeš spať. Fuj, vyhoďte to. Keď chcete vidieť, ako sa máme pomstíme, tak sleduj ma. A nezabudni dať like a odber. A zatím čau!